dievčatá, ktorá z vás je prachatá. Ani jedna. Dievčatá, neberte si mulatá, Ale ani mňa. Zubata či zubatá, hlavne, že tu sú dievčatá. Strapatá, zubatá, nosatá, pučatá, okatá, vlasatá, bradatá, rukatá, nohatá, hlavatá, masatá, kostnatá, hubatá, nahatá, svalnatá, blondiatá, dojatá, šťavnatá, bohatá, papulnatá, takátá, prsnatá. Dievčatá, nevolajte na brata. Prečo? Dievčatá, čaká vás hruď chlpatá, Čiže moja. kostnatá či macatá,